Ja som sa charakterizovala ako vysoká súťažová blondína a možno aj tým, že rada súťažím a chcela by som si to vyskúšať. Tak ja si myslím, že som zdatná v cudzích jazykoch, tak možno by som dobre vedela reprezentovať krajinu, pretože myslím, že to je veľmi dôležité a každá z nás je krásna, takže to sa nedá posúdiť, to je veľmi subjektívne. Ja si myslím, že každý sme jedinečný, ťažko povedať, v čom som jedinečná ja spomedzi nás. Ale myslím si, že ja sa snažím byť hlavne prirodzená a správať sa tak, ako to cítim. Ja možno som atypická svojimi kučerami a možno pehami, takže som možno niektorým ľuďom týmto spôsobom sympatická, takže možno preto. Ja si myslím, že mám možno atypické zameranie, keďže študujem biológiu, takže možno tým som ľuďom taká sympatická. A okrem toho mám rada cudzie jazyky, čiže verím, že by som dokázala dobre reprezentovať Slovensko na svetovej súťaži. Ja si myslím, že som taký veľmi spontánny a bezprostredný človek. Mám rada som spoločnosti ľudí a myslím, že sa so mnou aj cítia dobre. Tak asi ste si všimli, že som iná, možno farby pleti, ale nemyslím si, že to je práve to, že prečo by som mala vyhrať, pretože každá z nás je iná a nie je to iba o tom, či kto má akú pleť, alebo kto ako vyzerá, je to hlavne o tom, čo má človek v srdci a vnútri. Ja si myslím, že som výnimočná práve tým, že študujem misijnú charitatívnu prácu a takisto aj projekt Miss Slovensko sa spája s charitou, takže to bude určite to. Tak ja si myslím, že som veľmi úprimný človek, som veľmi starostlivý človek a myslím si, že asi tieto charakteristiky má najviac. Som veľmi dobrosrdečná a hlavne veľmi komunikatívna. Myslím si, že by mohla vyhrať moja prirodzenosť, čo aj považujem za svoju najväčšiu devízu. Myslím si, že vyhrať by som mohla práve preto, že som sama sebou a na nič sa nechcem hrať. A aj preto, že by som chcela reprezentovať Slovensko v tejto súťaži. To je taký hlavný dôvod, prečo by som chcela vyhrať.